nájde sa plná misa. Introvert či extrovert, radosť nám robí, že každý je ambivert. Linka, dierko i porádna kisa, pre každého nájde sa plná misa. Introvert či extrovert, radosť nám robí, že každý je ambivert. LinkedIn skvelá sociálne siete, preto plno dobrých ľudí tu je. Statusy, lajky aj komentíky, vyplňte si dobre svoje profilíky. Lukáš 5 rokov na LinkedIn content buduje, aj tak Hojano stareček nikdy nekomentuje. Impresie na vaše statusy, kto nemá LinkedIn, ten sa nám hnusí. Riaditeľ